Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s deti. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Témou dnešnej lekcie je level menom Bludisko. Bludisko, ak sa stratíš, zmen cyklus a nájdi správnu cestu. Základná syntax, cyklus while. Nemusíme nič meniť na výstroji. Ciele. Tvoj hrdina musí prežiť, nájdi cestu z bludiska, bonus máme opäť za čistý kód a aj za menej ako 7 príkazov. Musíme nájsť vzor, ktorý sa opakuje a ak si to oddialíme, tak uvidíme, že tým opakujúcim sa vzorom je cesta ku diamantu. To je prvý cyklus. Koľko diamantov, toľkokrát sa bude náš cyklus opakovať. Pôjdeme doprava, dole, dvakrát doprava, hore. No a z posledného cyklu tam máme iba cestu doprava. Takže doprava a dole už máme. Teraz musíme ísť doprava dvakrát, takže tú metódu chod doprava zavoláme s argumentom 2 a pôjdeme ešte raz hore, čím sa dostaneme k diamantu. Prebieha prvý cyklus, ktorý sa skončí o chvíľu cestou hore. Takže prvý cyklus máme, prebieha druhý cyklus. Druhý cyklus sa končí, začína tretí. Tretí cyklus sa končí a zo štvrtého tam máme iba ten jeden riadok, choď doprava. Končím túto opakovaciu lekciu pre cyklus while true. Nesmieme zabudnúť na veľké písmeno T, na dvojbodku a na odsadenie pomocou tabulátora alebo pomocou štyroch medzier.